V okolí Trnavy majú ľudia na Veľkú noc rôzne tradície a zvyky. My sme niekoľkých z nich navštívili priamo v ich domácnostiach. Háčkovanie vajíčok sa odovzdáva z generácie na generáciu. Ja už háčkujem, jak sa povie, od detstva, voľakedy sme sa to aj v škole učili, to bolo, jak sa povie, na ručných prácach. Klasické vajíčko trvá uháčkovať približne hodinu. Závisí to ale od náročnosti vzoru a použitých farieb. Tieto vajíčka slepačie, normálne na tie výduška sa pekne to uháčkuje a keď je to uháčkované, sa to naškrobí. Pani Dvoráková háčkuje vajíčka celú zimu. Tieto kraslice to ma tak najviacej zaujímalo, aj teda sa mi to páčilo a keď vidím, že sa to aj ostatným ľuďom páči, tak mám z toho radosť. Typickou veľkonočnou tradíciou je aj príprava baránka. V dedine zavar veľkonočného baránka ozdobujú i do kostola. Baránok nie je len jarný symbol, ale je v prvom rade symbolom kresťanstva, pretože je to náš baránok Boží. Recept na prípravu baránka môžete nájsť v poslednom čísle časopisu Zavarské slovo. Tak ako som to ja prebrala od mojej mamy, bola by som veľmi rada, keby sa aj moje deti, moja dcerka viac tomu venovali a keď budú starší, aby prebrali tie isté tradície. Rada robíš tohto baránka? Mhm. A čo ťa najviac na tom baví? To ozdobovanie. Veľká noc bez šibáka na Slovensku neexistuje. Ak chcete upliesť vlastný korbáč, musíte nájsť najskôr vhodné prúty. Keď sa bol malý, mne šibáky prietla mama. Mama, ale potom sa ja som to chcel strašne sám vedieť. Tak som sa to sám učil vonku, tak som si to držal všelijako, aby som to naučil. Šikovné ruky vyrobia šibák za 3 až 4 minúty. Robil som najprv takéto tie klasické, také tie z 8. Len tie teda postupom času ma prestalo baviť, byť takýto všedný. Tak som to doplňal od takéto ozdobky, od tie hrušky na tie rúčke. Už potom sa mi malilo aj to, tak som potom pre chlapov vymyslel takéto s týmito štamplíkmi a pre malé deti takéto zvoňavkami. Ľudia udržujú tradície aj napriek koronavírusu. Rebeka Rišková, Mestská televízia Trnava.